Nadácia Ecopolis spustila 1. júla hlasovanie v ankete Strom roka 2024. Ide v poradí už o 22. ročník ankety, ktorej cieľom je upozorniť na staré, vzácne či ohrozené stromy a vzbudiť zaujem ľudí o životné prostredie. Tentokrát o titul Strom roka 2024 bojuje 12 finalistov a je medzi nimi aj Moruša Biela z pezinka, ktorá sa nachádza v kúrii Greenfield v Grinave. Tento strom sme objavili najmä vďaka brigádam, ktoré sa tu pravidelne každú sobotu organizujú na vyčistenie areálu Grunfeldu. A práve pri čistiacich prácach sme našli túto morušu, ktorá bola vyvrátená, čo je na nej vidieť, ale napriek tomu si našla svoj smer života a rastie napriek tomu, že utrpela v minulosti zranenie. Moruša bola na Grinauskom majeri vysadená pravdepodobne v 19. storočí Pálfijovcami. V roku 1950 prešiel majer pod miestnej JRD a Moruša upadla do zabudnutia. Po spätnom odkúpení kurie do ruk mesta sa miestni obyvatelia spojili a areál neustále zvelaďujú. Tak objavili aj majestátnu životom bičovanú Morušu. Strom si zaslúži obdiv kvôli jeho životnej energii, výdrži a odhodlaní prežiť za každú cenu. Dnes je najhodnotne stromom v meste a svoj hlas mu môžete odovzdať v ankete Strom roka. Hlasovanie trvá do 30. septembra. Hlasovať je možné štyrmi rôznymi spôsobmi. Prostrednícom hlasovacieho lístka, ktoré sa nachádzajú v informačnom centre mesta Pezinok, pomocou SMS správy, priamo cez stránku Ekopolisu, cez overenie mailovej adresy a prostredníctvom facebookovej stránky nadacie Ekopolis. Po ščítaní všetkých hlasov sa v oktobri uskutoční slávnostné vyhodnotenie. Strom s najvyšším počtom hlasov získa titul Strom roka 2024 a automaticky postúpi do celoeurópskeho finále, do ankety Európskych strom roka. Prvé tri víťazné stromy získajú dar. Odborné ošetrenie v hodnote 300 eur. Tak neváhajte a hlasujte za pezínskú morušu bielu. V ankete má súťažné číslo 2.